Milé dámy, vážení páni, pekne vás vítam na autorskej výstave pána Jána Križanského. Ján Križanský sa narodil v Hronskom Beňadiku a študoval na škole umeleckého priemyslu v Bratislave, kde na ňom nezabudnutelnú stopu zanechal najmä akademický maliar Rudolf Fila. Celý svoj profesionálny život prežil na Demery, v Revúce, v textilných závodoch, kde robil na propagačnom oddelení a ukážka z jeho profesionálnej tvorby je v tej druhej miestnosti. Všetci grafici, ktorí robia s počítačovou technikou, už ani netušia, aká to bola práca niekedy za rysovacou doskou a ako tieto návrhy vznikali. Teda s odstupom tých niekoľko desiatok rokov to napredovalo milovými krokmi a nie vždy ruka v ruke s kvalitou toho grafického výrazu. Takže preto sme si s autorom dovolili vystaviť aj pár ukážok z tejto jeho profesionálnej tvorby. Jeho výtvarná tvorba je prierezová, je tu kresba, malba olejom i akrylom, je tu pastel a sú tu aj rôzne témy, kde badať jeho vrúcný vzťah napríklad k Zvolenu, k jeho zámku, potom spomienky na dovolenky a na veľkých maliarov, ktorí ho jednak inšpirovali a ktorým obdiv vzdával aj tým, že sa inšpiroval ich dielami. Sme veľmi radi, že práve v deň jeho životného jubilea môžeme tu stráviť tento milý podvečer a pripojiť sa k ich rodine oslave. Vnúčka pána Križanského nám zahrala na úvod, prosím vrčne. No a dovolte, aby som mene poplenského poďakoval a poblahoželal autorovi jeho narodeninám a poprial mu veľa zdravia a chuti do ďalšej umeleckej tvorby. Ďakujem. Ďakujem. No, vážení prítomní, ďakujem vám, že ste prišli a že nepozeráte hokej. Aby som to trošku odvláštil, lebo môj mi povedal, plný termín si si vybral, či hodinu ešte je hokej. A, takže vítam na všetkých priatelia moju rodinu. Ďakujem pána riaditeľovi Podporianskeho svetového strediska, ktoré je takým hlavným mojim útočiskom pri výstavách a na tejto výstave sa podielalo aj mesto a jeho pracovníci, ale obzvlášť chcem poďakovať pána riaditeľovi, ktorý mi osobne pomáhal aj pri inštalácii a pani Vidholdovej, ktorá tu ten pondelok strávila, predtým pripravovala tie veci do klipov, než išla na dovolenku a prišla z dovolenky a mala veľký nával toho, že si myslela, že sa nám to len neumestí. Ona donesla zo svety veci v tých klipoch, ja som ho nesol za nejaký. No, nebudem dlho rečniť, lebo táto výstava má taký názov, že kreslenie, malovanie, potešenie. Pre mňa bolo potešením, keď som si mohol na dovolenke nájsť čas na nejaké kreslenie, malovanie. Keď sa bol človek zamestnaný, nebol čas, keď som bol aj rozcestovaný. A ďakujem mojej manželke. A všetko.
61 rokov. Ma už znáša, takže nebudem to ja dlho rozprávať. Už potom vám poviem, čo chcete, keď ponúknite sa takým vernisážovým občerstvením. Popozerajte, spýtajte sa, na čo chcete. Mňa ku každému obrazu viaže plno pekných spomienok. Aj to, čo je na tom plakáte, to bol taký pekný deň v Paríži, keď ma syn, čo teraz žije v Prahe, požiadal, aby som namaloval Notre Dame. Alebo hoci kde, kde som bol s manželkou na dovolenke, či v Taliansku, alebo kdekoľvek, vždycky som si našiel takú nejakú chvíľku, buď aspoň nejakú kresbu, a keď to bolo nadlhšie ako v Paríži, alebo čo ja viem, živerný v Monetovej záhrade, som si ten stojanček tam rozložil a mydlil som si nejaký pastel. To boli moje najkrajšie chvíle, také potešenie. Tak nech sa páči, ešte raz a vítajte. Thank you.